Je 1. oktobrový deň, pripravené sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Začiatkom roka 2022 dôchodcovia v Srbsku dostanú od štátu nenávratnú finančnú pomoc vo výške 20 000 dinárov a do roku 2025 budú mať priemerný dôchodok 440 eur. To je správa, ktorú dnes prostredníctvom videa zverejnil na svojom instagramovom profile prezident Srbska Aleksandar Vučić. Uvádza, že dôchodky sa zvyšujú z roka na rok. Pred 10 rokmi bol priemerný dôchodok 200 eur a napriek ťažkým reformám sa štátu podarilo zvýšiť pravidelné príjmy pre dôchodcov o približne 25%. Spomína sa v správe na profile s názvom A Vučić. Ruský Gazprom od dnes začal s dodávkou plynu pre Maďarsko cez plynovod Balkánsky tok, ktorý je v juhovýchodnej Európe pokračovaním tureckého toku, a to v súlade so zmluvou, ktorá bola podpísaná 27. septembra, zverejnila agentúra TASS. Trh s plynom v Srbsku je v tomto momente stabilný a dodávky sú dostatočné, preto skok v cenách v Európe neovplyvní stabilitu dodávok tohto zdroja energie u nás, vyhlásil to námestník ministra baníctva a energetiky Ráša Kojičič. Dnes sa v priestoroch komplexu Pazovských bazénov konal druhý deň 14. regionálneho veľtrhu hospodárstva, pričom dnes bol najväčší záujem o sprievodnú akciu Veľtrh zamestnávania, ktorý už po 8 krát organizujú Národná služba zamestnávania, pobočka Sriemska Mitrovica a obec Stará Pazova. 23 renomovaných spoločností zo Staropazovskej obce má v ponuke 350 voľných pracovných miest. Pre informáciu, v evidencii Národnej služby zamestnávania je momentálne okolo 1300 nezamestnaných zo Staropazovskej obce. V priebehu tohto druhého dňa veľtrhu sa konalo viacero odborných stretnutí a výnimočný záujem bol o prezentáciu Gabriely Grujičičovej, asistentky ministra pre duálne a podnikateľské vzdelávanie, s dôrazom na založenie rozvojového centra v Starej Pazove, ktorého cieľom je harmonizovať vzdelávací systém s hospodárskymi potrebami obce. Podľa najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica v Staropazovskej obci za posledné 2 dni až 125 novonakazených, čo znamená nárast denného priemeru z 50 na okolo 60 novoregistrovaných pozitívnych denne, čo sa týka koronavírusu. Aktuálne je v celej obci 496 pacientov s diagnózou koronavírus. Najmladšia staropazovská základná škola Simeon Aranický zaznamenala 1. októbra ako deň školy. Tohtoročné moto školy znie: Spolu sme krajší aj silnejší. V rámci programu boli predvedené rôzne zábavné vystúpenia a recitácie. Riaditeľka školy Slaďana Bursačová po krátkom príhovore a privítaní prítomných vyzdvihla doterajšie úspechy školy. Medzi prítomnými boli okrem učiteľov a žiakov aj rodičia a vzácni hostia z ministerstva školstva, pokrajinského sekretária a lokálnej samosprávy. Zajtra sa v Starej Pazove slávnostným programom zaznamená veľké jubileum, a to 250 rokov od príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Aj keď sa toto jubileum viaže na rok 2020, vlani kvôli koronavírusu sa ústredné oslavy nemohli konať a preto sa presunuli teraz na začiatok októbra. Oslavy odštartujú zajtra o 19. hodine v divadelnej sále. Prítomní si budú môcť pozrieť slávnostnú akadémiu a program kolážového typu. Predtým o 17. hodine veľké jubileum, a to 100 rokov od vzniku Združenia pazovských žien, oslávia pazovské ženy a hostia v priestoroch predsály divadla. V rámci programu bude predstavená aj kniha o Ľudmile Hurbanovej, autorky Kataríny Verešovej. Zo strediska kultúry Stará Pazova oznamujú verejnosti, že kvôli veľkému záujmu sa nový srbský film Toma bude v Starej Pazove vysielať v doplnených termínoch ešte dvakrát, a to v pondelok 4. októbra a v útorok 5. októbra, obidva dni o 20. hodine. Film o známom srbskom spevákovi Tomovi Zdravkovičovi trvá 2,5 hodiny a vstupné je 350 dinárov. Zajtra štartuje nová sezóna volejbalovej Superligy Srbska a volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v prvom kole budú hosťovať v Sriemskej Mitrovici, kde si zahrajú s družstvom Sriem, s ktorým si len nedávno zahrali priateľský zápas, v ktorom naše staropazovčanky zvíťazili. Z jednoty vyhlásili, že sú spokojní s priebehom prípravnej fázy a všetky hráčky sú v plnej sile. Prvý tréner jednoty Jovo Cákovič, ktorý bol v Mexiku na majstrovstvách sveta, kde viedol ženskú kadetskú reprezentáciu Srbska, sa
vracia na svoju pozíciu prvého trénera a bude viesť staropazovské volejbalistky počas celej Superligy. Víkend a futbal. V 8. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu Dynamo 1945 z Pančeva bude hostiť futbalistov Fénixu 1995 zo Starej Pazovy. Jednota zo Starej Pazovy bude domácim a privíta FK 1. máj z Rumy. V nedeľu Borac zo Sakule na svojom teréne odohrá zápas proti futbalistom Omladinca z Nových Bánoviec. Tieto zápasy začínajú o 15:30. V 8. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh budúcnosť z Nočajského Salaša uhostí mužstvo klubu Radničky z Novej Pazovy. Poddunavac z Belegiša bude domácim hostiteľom a zahrá si s futbalistami Dunaja zo Starých Bánoviec. Aj tieto zápasy začínajú o 15:30. A ešte 8. kolo Sriemskej ligy. Srémac z Dobriniec privíta mužstvo Jadranu z Golubiniec. Futbalisti Ľukova z rovnomenej obce si zahrajú proti futbalistom Srémca z Vojky. Aj tieto zápasy 15:30. Víkend bude suchý, jasný, slnečno by malo byť počas celých víkendových dní. Teploty v rozmedzi od 8 až 11 do maximálnych 22 až 24 stupňov. Aj vietor po obidva dni bude fúkať rovnako, a to mierne z juhovýchodu. A ešte posledná informácia, kto oslavuje vo Vojvodine meniny. Dnes sú to Arnold a Belína, v sobotu Levoslav a v nedeľu Koloman. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.